Ahoj človek, moje meno je Ved a vôbec, ale vôbec nič nestíham. Preto nebolo 2 týždne video, alebo 3. A dostal som nápad na novú sériu. Veľa ľudí som tým, že nebolo video nasral. Veľa ľudí som tým, že nebolo video potešil. A tých, čo som vtedy potešil, tak chcem teraz nasrať tým, že spravím nové video, vytvorím sériu, aby som mohol pokračovať ďalej. Tak tým pádom chcem vytvoriť novú sériu, lebo som dneska ráno dostal nápad na novú sériu. A tá bude mať názov Mojich 10. Pôjde vlastne o sériu, pri ktorej vždycky poviem, že mojich 10 napríklad veci, čo najradšej robím, činnosti, čo najradšej robím, lebo nerad robím veci. Najradšej sa prstujem. A dneska to bude video s názvom Mojich 10 najobľúbenejších činností. Ako prvou činnosťou, ktorú najradšej robím, je to, že hrám na gitare. Hrám už asi 4. rok. Hej. A neskutočne ma to baví. Dramatická ukážka. Druhá činnosť. Najviac, ale že strašne rád, žerem. Zbožňujem jedlo, aj keď to tak asi nevyzerá, lebo mám ruky jak čističky do pušky. V kúse mám občas také dni, že jem až moc a je to pravda. Mám obdobie, kedy zožerem kompletne celú pizzu, pohodička, si dám ešte politrové kofoly 2-krát a niekedy mám obdobie také, že sa najem z jedného kúsku pizze, aj bez tej kofoly. Neraňajkujem, rovno obedujem. Tretia činnosť. Zbožňujem zrkadlo, aj keď nie som zrovna najkrajší, lebo to, čo mám na hlave, vyzerá jak digi. Tak sa v kúse pozerám do zrkadla. Narcis! Milujem, keď proste zabijem niekoho v CS-ku, lebo sa to nestáva často. Proste hrám, spavnem sa, jeb headshot! Všade sú Rusi! Hrám ďalej, jeb headshot! Pohodička, keď si myslím, že idem niekoho zabiť, namierim na ňo, proste pohodička, všetko. Jeb headshot. Ako piatou vecou by som zaradil asi také, že čo mám tak pol na pol najradšej z týchto všetkých vecí, je čo? Milujem kávu. Každý deň proste buď si kúpim kávu niekde, neviem kde je to, že je IC Coffee, 6. vec. Zbožňujem výšky, ale bojím sa výšok. A neznášam skurvené vlaky! By ti koleso odjebalo, ty kokot. Rád lozím po budovách, veľakrát som na to doplatil, či už zápisom alebo rozmiaždenou petou. Ale strašne sa tých výšok bojím, ale na druhú stranu tie výšky mám dosť rád. Je to pre mňa taký, že bum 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 bum. 7. vec, možno to vyznie trošku narcisticky, ale moc sa rád fotím. Moc sa rád fotím. Je mi jedno či škola, proste postavím sa s mobilom v ruke, že Pančoka! A mám ju tam. Proste so spolužiakom, s ktorým som sedával, teraz už nemôžeme, lebo sme vyrušovali. Hej, pohoda, chill, chápete, nechápete, dobre, ja tiež nie. Proste sa strašne rád fotím. Ďalšiu vec, čo mám totálne, že najradšej, úplne najviac z celého srdca, sú šváby. Zbožňujem duhu a jednorožce a vôbec nie som feťak. Ako 8. činnosť, ktorú mám akože takže najradšej, je proste byť medzi ľuďmi. Proste mám potom taký pocit, že ja mám konečne kamarátov a keď prídem domov, že nemám. Proste milujem ležať s kamarátom v tráve a pozerať sa na západ slnka a fajčiť pri tom elektronickú cigaretu po prípade jeho a je to proste ešte krásne. Mimochodom pozdravujem Adriana Pavlíka. Proste strašne milujem byť medzi ľuďmi, potom sa necítim byť taký, že sač emo, stretol som kľúče, sa zabiť, dorezať a obesiť si škrečka, tak. Ako 9. vec, ktorú by som chcel spomenúť, čo mám tak, že dá sa povedať dosť rád, strašne rád chodím, ale prísam piču. Keď som bol malý, tak som chodil aj na turistiky, proste strašne ma bavilo chodiť a potom v polke cesty iba, že vodu! A tak. A potom keď sme tam došli, ja som to zvládol a potom iba, že tak chlapci a dievčence, ideme role. A iba, že ako 10. a poslednú vec, ktorú by som chcel spomenúť, je smiech. Strašne sa smiem. Moc rád sa smiem, aj keď som sem tam taký, že emo. Toto by bolo pre toto video úplne všetko. Natáčal som ho asi 2 hodiny, lebo som retardovaný. Ak sa ti video páčilo, čo pochybujem, tak zanechaj like. A ak si tu nový, čo je samozrejme, tak daj mi že subscribe. A pokiaľ sa ti video nepáčilo, tak si vytrhaj vlasy, vypichni si oči, na oči si napichni paličky, z vlasov si správ vlasy a napichaj si to prosím ťa do riti. Ešte by som chcel spomenúť k videu. Prvýkrát som dal niekomu podpis!
Ešte raz sa ospravedlňujem, že neviem koľko týždňov nebolo video. Už to nepreruším, budem každý útorok sa snažiť vydávať videa, nesmie sa už do piče. A toto by bolo pre toto video úplne všetko, takže ahoj. Palíme kávu, tak nepokúšaj sa ma zastaviť. Palíme kávu, palíme kávu. A vydám ťa do piče. Ale vôbec, nie, ale vôbec. Nič nestíham. Nie, ale vôbec. A ako deviatú vec proste, čo by som proste, že proste, akože proste, že proste. Ako 10. a poslednú vec, čo by som chcel spomenúť. Strašne rád mám smiech, strašne rád mám smiech, strašne rád mám smiech, hej, strašne rád mám smiech, hej. Ak sa ti vypačilo nevideo, ak sa...